Hlavný program otvorenia letnej kúpeľnej sezóny Piešťano prebieha v hudobnom pavilóne. V príjemnom prostredí mestského parku si návštevníci v dobrej nálade vychutnávajú hudobné a tanečné čísla pozvaných umelcov. Pre deti býva pripravený rovnako zaujímavý program. Najmenší sa povozili na kolotoči, tí väčší a odvážnejší mohli skúsiť trampolínu. Miestni skauti pozvali všetky deti do pripraveného tábora v mestskom parku. Ľudia sa zabávali a strávili príjemné chvíle s najbližšími.